Niech Twoje pożegnanie padnie na nas, Panie. Amen, amen, hallelujah. Oh,
Hallelujah. I'm
Hallelujah. Ramando senti arrabamante. Hallelujah, hallelujah, sláva. Halleluja, halleluja, ďakujem Pánovi. Takže, bratia a sestry, vítajte na dnešnej bohoslužbe. Počkali sme na značnú chvíľu, kým prídu aj ostatní, ale mali sme dobrý čas, Božej prítomnosti, chválili sme Pána. Takže poďme sa ešte modliť teraz spoločne. Halleluja, halleluja, Pane, ďakujeme Ti za tento úžasný čas Tvojej prítomnosti, Pane. Ďakujeme Ti za tieto dni, kedy môžeme otvárať Tvoje slovo, kedy môžeme byť pri Tvojich nohách, kedy hovoríš Ty sám ku nám. Ctíme Teba, Boha Abrahama, Izáka, Jákoba na tomto mieste. Tebe spievame chvály, Teba uctievame, Pane. Tebe dávame svoje životy, lebo Ty prvý si dal svoj život za nás, Pane. My milujeme Teba, lebo Ty si prvý miloval nás, lebo aj dnes je pravdou, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul, ale večný život, aby mal každý, kto verí v Neho. A my Ti ďakujeme za tú milosť, že sme mohli uveriť v Teba, Pane, a vyznávame aj dnes, že veríme v jediného Syna Božieho, v Pána Ježiša Krista,
ktorý je Mesiášom, ktorý je Božím synom, ktorý je našim pánom, ktorý je našim spasiteľom, ktorý stál z mŕtvych, ktorý žije v nás a ktorý znova prichádza, aby ustanovil svoju vládu na tomto svete. A my ti ďakujeme, že my už teraz sme mohli skloniť svoje kolena pre tvoju slávu, pre tvoju majestátu, Pane, a že ti môžeme patriť. Ďakujeme ti za to, o čo my sa modlíme, aby mocným spôsobom si jednal s našimi životmi aj dnes večer, aj zajtra na bohoslužbe, Pane. Ďakujem ti za každého brata, za každú jednu sestru, ktorý si pridal k tejto cirkvi, k tomuto zboru. Ďakujeme ti, že ti môžeme slúžiť. Ďakujeme ti, že skrze kázanie evangelia môžeme zachraňovať ďalších ľudí, Pane. Ďakujeme ti, že aj dnes na tomto mieste tvoje slovo je živé, tvoje slovo je mocné, aby vykonalo to, na čo si ho poslal. A tak, ako hovorí prorok Izaiáš, ty, Pane, to slovo, ktoré vyšlo z tvojich úst, nenavráti sa späť na prázdno, ale úspešne vykoná to, na čo si ho poslal v našich životoch. Vítame ťa, Duchu Svätý, na tomto mieste a prosíme, Otče, aby aj dnes si oslavil svojho syna, aby aj dnes si oslavil svoje slovo. Otvárame svoje srdcia, Pane, jednaj s našimi životmi, milujeme ťa, ctíme ťa a hovoríme, nech je požehnané to vzácne a slávne meno našho Pána Ježiša Krista, všetko Boh povie. Amen. Pánovi. Takže ešte raz vítajte a viete, čo ako máme vo zvyku v našich cirkvách, pozdravte sa navzájom, privítajte sa, odpustite si. Halleluja. Halleluja. Dobre, takže môžeme sa posadiť. Dobre, priatelia, takže včera sme začali a mali sme seminár, hovorili sme o pomazaní, hovorili sme o práci Ducha Svätého, o prejavoch Ducha Svätého a slúbil som vám, respektíve robíme to, deťurence, keď trošku hovoria, to s tým nemám problém, ale dospelí, ktorí ste, tak dávajte pozor. Takže ty to napravíš, tu budeš mať aj ktorí to nie sú, aby to vypočuť. Dobre, takže máme vážne témy, dobré témy pred nami. Všetko Božie slovo je dobré, bolo napísané, aby nás požehnalo, aby sme mohli žiť víťazný, dobrý život, ktorý mám pre nás pripravený. A hovorili sme, že niektoré Božie pravdy, niektoré princípy chce diabol nás ukradnúť, lebo on je zlodej. Hej, a keď ukradne od nás pravdy Božie, tak okradne na náš život. Hej. A hovorili sme, že mnohí internetoví kazatelia, mnohí ľudia dnes boria základné pravdy Božie a hovorili sme o pomazaní a o tom, že aj v tomto treba udržať zdravý postoj. A hovorili sme, lebo to nenávidí diabol. Diabol nenávidí pomazanie, diabol nemá rád, keď sa ľudia naplňajú Duchom Svätým, lebo ako sme hovorili, to pomazanie Ducha Svätého, tá sila Ducha Svätého vie zlomiť každé jarmo v živote človeka. Či je o chorobu, o strachy, o démonov, dokonca či je o chudobu. A dnes začneme hovoriť o tom, ako Boh chce vyslobodiť tvoj život z chudoby. Chce, aby sa dostal pod prosperitu, aby tvoj život bol požehnaný, aby si mohol byť požehnaný pre druhých ľudí. A keď hovoríme o prosperite, hovoríme nie preto, aby naše životy boli požehnané, ale ako Boh povedal nášmu otcovi Abrahamovi, aby naše životy sa stali požehnaním pre druhých ľudí. Amen. Počúvaj, prvnež pôjdeme ďalej, prvnež pôjdeme do Božieho slova, chcem si jednu vec vám vyjasniť. Úplne vážne sa chcem spýtať, koľký beriete Boha vážne vo svojom živote? Koľký veríte, že Biblia je Božie slovo? A veríte, že to, čo hovorí v Biblii, hovorí ku nám?
Takže beriete vážne, beriete, že Biblia je Božie slovo a to, čo hovorí Biblia, hovorí Boh do našho života. Ste si istí? OK? Dobre. Takže vám smelo môžeme stať ďalej čítať a veríte, že to hovorí Boh do našho života. Dobre. Toto je dobre si uistiť vždy, keď otvárame Božie slovo a ten postoj si pripomenúť. Takže keď sa budete hnevať, nie na mňa sa budete hnevať, ale a keď budete toto neposlúchať, nie mňa budete neposlúchať a naopak, keď toto počúvnete a Boh požehná vaše životy, tak nie mňa budete chváliť, ale Pána Boha. Amen. Dobre, takže viete, lebo ja som povedal včera jednu vec, že veľmi rád spolu s vami v romských zboroch chválim Pána, lebo ste ľudia srdca. Hej. Viete dať srdce do chvály, do uctievania, ale poviem vám jednu vec. Môže to človeka aj oklamať, lebo niekedy si myslíme, že zo srdca to je vtedy, keď to tak prežívame, keď sme úprimní pred Bohom, keď je v tom srdce, hej, a to je pravda. Ale poviem vám jednu vec, že naša láska k Bohu a naše uctievanie sa ukáže na tom, že do akej miery zoberieme Boha vážne a do akej miery berieme vážne Jeho slovo. Ťažko môžeme povedať, že dávam Bohu svoje srdce, uctievam Boha zo srdca, keď napríklad neposlúcham Jeho slovo. Ježiš povedal, že ten ma miluje, kto počúva moje prikázania. Kto berie moje slovo vážne, ten ma miluje, ten má bázeň predo mnou, ten má úctu predo mnou. A ten bude aj požehnaný, lebo stavia život na skale môjho slova, hovorí Pán. Takže, dobre, poďme pozerať Božie slovo dnes a pozrite sa, Ježiš hovoril, že je muž múdry a je muž blázon. Blázon nie je ten, kto nepočúva. Aj blázon počúva Božie slovo, ale aký je rozdiel medzi múdrym a medzi blázonom, povedal Ježiš. Do cirkvi chodí aj muž múdry, aj muž blázon. Obidvaja počúvajú Božie slovo. Aj muž múdry počúva Božie slovo, aj blázon počúva slovo. Aký je medzi nimi rozdiel? Čo povedal Ježiš? Že múdry aj koná podľa slova, žije podľa slova, zoberie Božie slovo vážne a začne ho poslúchať vo svojom živote. Amen. A ja dnes budem hovoriť o tom, ako naozaj Boh vyslobodzuje naše životy z chudoby. A na začiatok chcem povedať jednu vec, čo som už včera začal, že chudoba je zlá vec a že je od diabla. Nie je to požehnanie od Boha. V stredoveku napríklad katolická cirkev hovorila, že chudobný, že to je požehnanie. Že ľudia sú ako Pán. Pán nikdy nebol chudobný. Biblia hovorí, že schudobnil kvôli nám na kríži, stal sa zástupcom za naše rieky. On nebol chudobný, keď žil na zemi, ako hovoria náboženskí ľudia. On mal dostatok financií, on mal dokonca pokladníka, účtovníka, nie najlepšieho, Judáša, ale mal účtovníka, mal pokladníka, lebo mal veľa peňazí. Keď máš veľa peňazí v službe, vtedy potrebuješ pokladníka, nie? Už keď sa narodil, mu doniesli zlato, mirhu a boli vzácne veci. Nedoniesli mu zlato, reťazku malú, doniesli množstvo zlata. Proste písmo hovorí, že mal dom v Kafarnaum. A tak ďalej, nechcem ísť do týchto vecí, len chcem povedať jednu vec, keď písmo hovorí, že schudobnil, on nežil chudobný život na zemi, on schudobnil na kríži. Na kríži nemal nič, akurát naše hriechy, ktoré zobral na seba, a zlomil tam moc chudoby, aby my sme mohli prosperovať, aby sme mohli byť bohatí. A nie preto, aby sme boli chápky, lákomi, ale preto, aby boli ľudia, ktorí budú financovať žatvu posledných dní, žatvu ľudských duší. A to chce povedať, bez zhromažďovania peňazí v cirkvi nebudú nikdy ľudia spasení. Počúvaj, 3 veci môžeme robiť, aby duše boli zachránené a ľudia boli spasení. Ak poslúchate Pána, chcete zachráňovať duše, však? To najvzácnejšie, čo sa nám stalo, je, že naša duša je spasená. Že po smrti nejdeme na veky do pekla, do väčšieho zahynutia, ale ideme na veky s Pánom. To, že odpustil naše hriechy, to, že máme väčší život, to je to najlepšie, čo sa nám v živote stalo. Amen. A Pán nás povolal, aby sme aj druhým ľuďom kázali evanjelium. A tak čo môžeme robiť, aby ľudia boli spasení? Poprvé, kázať im evanjelium. Lebo bez kázania nikto nebude spasený. Po druhé, môžeme sa modliť za spasenie, preto sa modlíme za spasenie národa, mesta, ktorom žijeme, za našich blízkych, že každé evanjelium, modlíme sa za ľudí. A tretia vec, získavame a zhromažďujeme financie pre Božie kráľovstvo, aby duše boli zachránené. Počúvajte, ako som povedal včera, tam, kde je prebudenie, tam sú ľudia štedrí a tam zhromažďujú financie. Pozri sa.
Je potrebné platiť prenájmy, je potrebné kúpiť budovy, je potrebné vyslať misionárov, je potrebné kúpiť poriadne bedne, poriadne klávesy, svetla, mať, počúvaj, dobrý zbor. Poviem vám jednu vec. Keď sa zhromaždia peniaze a vy budujete dobrý zbor, budete mať stále miesto, pekné miesto, moderné miesto, kde budete mať dobré nástroje, kde bude poriadok, kde bude Božia sláva. Tam ľudia prídu radi. Tam prídu ľudia, ktorí hľadajú Boha. Neprídu do starej miestnosti, kde je plieseň, kde je neporiadok. Neprídu tam, kde odpadá odmietka, neprídu tam, kde sú škaredé priestory. Ľudia prídu radšej do cirkvi, ktorá je pekná. Samozrejme, nie je to o tom. Dôležité, aby bola Božia sláva, aby bola Božia prítomnosť. Dôležité je, aby sa kázala pravda evanjelia. Ale poviem vám naozaj, nie je jedno v akej miestnosti. Do akého mikrofónu, ktorý sa kazí, alebo bedňa, ktorá prestala fungovať, nie je to jedno. A aby tieto boli veci dobré, napríklad Božia vôľa je, aby ste mali svoju vlastnú budovu. Nie len, že dobrý prenájom, ale Boh vás požehná a dáva vlastnú budovu. Amen. Ale poviem vám tajomstvo, tie peniaze na tú budovu nespadnú z neba. Boh požehná prácu naše podnikanie, našu prácu, Boh nás požehná, ale tie peniaze donesieme my. Amen. Takže dnes vám budem hovoriť veci, ktoré sa nebudú páčiť vášmu telu, vašej telesnosti, ale budú sa páčiť vášmu srdcu, vášmu zrozumieniu. A ty sa musíš rozhodnúť, či budeš aj podľa ducha, alebo podľa tela. Takže prvá vec, keď sme sa znovu zrodili, čo sme dostali? Večný život, ale dostali sme aj Kristov charakter. Narodili sme sa z Otca. Poddali sme sa na svojho nebeského Otca. A aký je Boží charakter? Aký je Kristov charakter naproti diabolov charakter? Mohli by sme veľa vecí povedať. Napríklad, že Ježiš je pokorný a diabolov charakter je pyšný. Ale poviem vám jednu vec, ktorá oddeluje diabla od Ježiša. Alebo diabla od Boha. Láska. Áno, ale čo hovorí Božie slovo? Že Boh tak miloval svet, že dal svojho syna. Počúvaj, ten, kto miluje, ten dáva a zlodej prichádza, aby bral, aby kradol. A ty budeš tým človekom, ktorý bude brať, alebo budeš človekom, ktorý bude dávať. Pastor, ja by som povedať, čo chcel mať. Ja by som chcel aj brať. Ja ti poviem jednu vec. Ak budeš dávať, budeš aj brať. Ale budeš brať tak, že cez požehnanie Božie. Lebo diabol kradne. Diabol berie, ale Boh dáva, lebo Boh miluje. Pozri sa, keď miluješ svoju ženu, tak jej dávaš čas, pozornosť, lásku, dávaš jej svoje financie. Žena, keď miluje muža, mu dáva proste svoje financie. Proste deťom, keď milujeme svoje deti, chceme to najlepšie pre nich. Rodičia dávajú. Biblia hovorí, že blahoslavenejšie, šťastnejšie je dávať ako brať. Nie je napísané, že brať není dobré. Blahoslavené je brať. Čiže človek je šťastný. Ste šťastní, keď dostanete darček? Keď dostanete dar? Keď dostanete veľký dar, ste veľmi šťastní? Aj ja. A tak to má byť. Preto Boh dáva dary, dáva dobré dary svojim deťom ako dobrý otec. Ale Ježiš povedal, že blahoslavenejšie, že ešte šťastnejšie je človek, ktorý dáva. To ťa robí šťastný, keď robíš šťastný druhých ľudí. Lebo keď dáš niečo dobré druhým ľuďom, to poteší tvoje srdce. A taký je Boh. Boh tak miloval svoj srdce, že svojho syna dal. Ježiš tak miloval, že dal seba samého za nás. A ja sa chcem spýtať dnes. Do akej miery ty miluješ svoj národ, svoj ľud? Pavol hovorí, a to sú rôzne slova, napísané v liste Rímanom, v 9. kapitole, v 1. veršoch píše, že on tak miluje svoj izraelský ľud, že keby si mohol vybrať, on by sám bol prekliatý, aby oni mohli mať väčší život. Vieš, čo znamená prekliatý? A Boh nás to nechce. Biblia hovorí, že Ježiš sa stal prekliatý, ale Pavol tým chcel povedať jednu vec, že on naozaj tak miloval svoj ľud, že bol ochotný. A ja sa chcem spýtať. To je pevné, že máš väčší život, ale do akej miery ti záleží na tvojom ľude? Do akej miery miluješ gender kvôli Rómov? A samozrejme nielen kvôli Rómov prišiel, aj Gažovia nie sú spasení, aj
Aj Rómovia, aj Poláci, aj Nentáky, aj Vietnamci, každý nech je spasený. Ježiš nás poslal všetkým národom. Ale ako miluješ svoj národ? Ako miluješ svoj ľud? Ty by si mal najviac milovať, však? Ako ti záleží na ľuďoch? Čo si ochotný dať? Keď niekoho miluješ, si ochotný dať. A ja vám dnes budem hovoriť celé dní o dávaní. Ja vám chcem presvedčiť, že keď začnete dávať, Boh vás začne žehnať a budete príjmať. Prečo sme sa o tom presvedčiť? Lebo ľudia rozmýšľajú úplne ináč. A ty možno povieš, ale, a som tak Božie slovo hovorí, ale rozmýšľaj. Chcem, či si to naozaj myslíš. Lebo keď povieš, amen, sa nič nestane. Ale keď začneš dávať, vtedy ťa Boh začne žehnať. A to je otázka, či veríme Bohu. Napríklad Ježiš povedal, poďme si to otvoriť, dajte sa vo svojej Biblii. A teraz toto povedal Ježiš, to nehovorí Majovča, to nehovorí jeden pastor, druhý pastor. Toto, čo prečítame, povedal Ježiš. Poďme do Lukáša 6:38. Veríš Božemu slovu Ježišovi? Amen. Hovorí to Ježiš tebe teraz? Amen. Poslúchneš Ježiša? Rozhodnú sa nasledovať Ježiša? Amen. Žiadne amen. Budeš poslúchať Ježiša? Amen. Niekto nebude. To je už každý, niekto ja, niekto nie. 6:38. A ďalej. Dávajte. Vidíš, dávajte. Dobre hovorím Božie slovo. Dávajte a bude vám dané. Vidíš, Boh ti dá. Boh ťa neoklame. Alebo oklame ťa Boh, alebo neoklame. Buď veríš Bohu, alebo neveríš Bohu. Vieš, ale diabol tak pokúša. Ako Adama a Evu pokúšal na začiatku skupiny jedným slovom. Diabol tak pokúšal. A dám veľa do Božieho diela. A čo ak nič nedostane? A čo len keď je Boh peniaze? Tak potom je Boh klamá. Potom nás Ježiš oklama. Ale Boh nie je klamár. Ježiš je pravdolúbny. Ježiš je Boží syn. Jeho áno je, nie. A on hovorí, ak budeš dávať, bude ti dané. A hovorí ti, ako máš dávať. A potom hovorí, dávajte mieru dobrú, natlačenú, nadrasenú a vrchom nasypanú a takú vám dajú dovolená. Lebo akou mierou meriate, takú vám bude namerané. Čo to znamená? Čo to znamená? Akou mierou meriate, takú vám bude namerané? Keď dáš svoje dávanie v Božom kráľovstve čajovou lyžičkou, tak aj anieli z neba ti požehnajú čajovú lyžičku. Toľko ti pridajú v práci. Keď začneš Bohu dávať lopatou, tak nebi ti budú pridávať financie lopatou. Ak zoberieš bager a začneš dávať bagrom, tak Boh ťa začne žehnať bagrom. Akou mierou merieš? Keď dáš trošička, dajú ti viac. Hej? Ale trošička viac. Akou mierou meriate, takou vám bude namerané. Veríte Ježišovi? Čo hovorí Pavol? Hej? Pozrieme, čo hovorí Ježiš, pozrieme, čo hovorí Pavol. Pozri sa. Pavol hovorí 9. kapitola 2. listu Korinským od 6. verša. To sú známe verše, ale nauč sa ich na spamäť. Rozmýšľaj nad nimi. Lukáš 6:38. To si napíš a nauč sa ten verš. Potom 2. Korinťanom 9:6. Takto však hovorím, kto skúpo rozsieva, skúpo bude žať. Kto však hojne, teda, čo znamená hojne? Veľa. Kto však veľa rozsieva, bude aj veľa žať. Rohačov preklad hovorí, kto pri požehnaní rozsieva, pri požehnaní bude žať. A my sme požehnaní. My pri požehnaní rozosievame. Amen. O akom semene nehovorí? Viete, to je každý, kto mal gazdohospodárstvo, to farmárčil. Keď farmár zasial malú semena, narastol malú. Keď obsial dvor, narastol dvor. Keď obsial celé pole, zarastlo celé pole. Keď nezasial nič, narastlo nie. Plné pole bolo, plná záhrada bola, ale budiny. Lebo budinu nemusíš zasiať, budina ti narastie aj sama. Takže keď nezasieš dobré veci do svojho života, zlé veci vyrastú samé. Ale môžeš to prebiť. Môžeš dobré veci zasiať
A písmo hovorí, že aj financie, teraz dávaj pozor. Veríš tomu, čo hovorí Pavol, že aj financie, keď dávaš do košíka, že sú semeno. Pozri, ľudia si myslia, že proste to sú len peniaze, to sú papiery. A vedia, že peniaze sú zásadou, museli ťažko pracovať za peniaze. Ale počúvaj, Ježiš hovorí, že na peniaze máme pozerať ako na semeno. Keď farmár, gazda, keď dá semeno do zeme, príde o to semeno, alebo nepríde? Aj príde, aj nepríde. Načas príde o to, hej? Ale načas. Ježiš povedal, keď to semeno zomrie, odumrie, prinesie mnohonásobnú úrodu. Hovorí 30, 60, 100 násobnú. A teraz počúvaj. Keď zase jedno zrno, vklasie koľko zrno. Čiže vždy Pavol hovorí, že keď zasievaš do Božieho kráľovstva, koľko zaseješ, tak nie toľko dostaneš späť, ale toľko viac. Jedno zrno zaseješ a plnosť klasu dostaneš. Ale keď obseješ iba záhradu, zožneš iba na záhrade. Keď obseješ celé veľké pole, budeš žať z veľkého pola. Preto ľudia, ktorí málo dávajú, zožnú málo. Ktorí dávajú veľa do Božieho diela, zožnú veľa. A teraz sa ťa pýtam naozaj. Ja som neprišiel preto, že povedám peknú kázeň. Ešte ja neverím, že kazateľ má robiť pekné kázeň. Ja som ťa prišiel presviečať o Božej pravde, aby tvoj život sa zmenil. Ja som ťa prišiel povzbudiť, aby si poslúchal Boha, aby si zobral užitky z toho, že Ježiš zomrel na kríži. Lebo ten užitok, že Ježiš zomrel na kríži, nie je len, aby nám boli odpustené hriechy, ale aby sme mohli byť uzdravení, aj aby sme mohli prosperovať. Lebo keď už tu prečítam. Keď sme 2. Korinťanom 8. kapitola 9. verš hovorí, kapitola 9. verš. Veď poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista. Že hoci bol bohatý, on bol bohatý, keď žil na zemi, on nebol chudobný, on bol bohatý. Nie, že v na zemi bol bohatý. On mal dobré rucho, o ktoré losovali, ktoré nechceli roztrhať, on mal kvalitné, dobré rucho. Ježiš bol bohatý, ešte raz, jeho Jesus Christ Ministries, v jeho službe, mali množstvo peniazy, že musel to pokladník spravovať. Hej. Robili zbierky na každom zhromaždení, mali strašne veľa peniazy. A teraz je napísané, že Ježiš bol bohatý, schudobnil pre vás. Ježiš na kríži bol chudobný, nič nemal na sebe, nič tam visel proste na kríži, nemal tam zlato, striebro, nemal tam mešec, bohatstvo, tam visel na kríži, nemal nič, schudobnil kvôli tebe, kvôli mne. A teraz počúvaj, aby ste vy zbohatli jeho chudobu. Ježiš schudobnil na kríži, aby ty si bol zbohatnúť. Boh chce, aby si bol bohatý. Chápeš, čo je bohatý? Nie trošku, aby si mal navyše. Veríte mi, teda veríte Bohu, že Boh sa, aby ste boli bohatí? Veríš tomu, že Boh sa môže byť bohatým človekom? Chceš byť bohatý? Mnohí ľudia nie sú si istí, či sú byť bohatí. Mnohí ľudia ani neveria, že Boh ich môže robiť bohatý. A ja ťa chcem dnes presvedčiť, že Boh ťa chce urobiť bohatého. A počúvaj, nie preto, aby si bol v sebe zlakomec. To ti včera povedal, že to môže byť aj bez bohatstva. Mnohí sú chudobní a sú lakomní. Lebo majú to 1 euro a keď tých 100 eur svojich dajú, už nebudú mať nič. Chudobní sú niekedy lakomnejší než bohatí. A niekto je bohatý a tiež môže byť lakomný. Tá žena vdova mala málo, mala 2 centy, ale dala všetko, čo mala. A dala veľa, a Ježiš to ocenil. A niekto hovoril, amen, áno, Ježiš pochválil to, že dala málo. Počúvaj, nie. To presne tí kazatelia hovoria internetovi, že vieš, nám povedia, že ty hovoria o prosperite, o bohatstve, ale tá bola chudobná a dala málo. A na ľuďoch, na ktorých je duch chudoby, povedia, amen, práve, sláva Bohu, chudoba, ona svojich chudoby dala. A obdivujú. A vieš prečo? Lebo diabol im povie, vidíš, ty si pokorný, lebo si chudobný. Aj treba zostať chudobný. A keď dáš 2 centy, Ježiš to pochváli.
Chápete, čo hovorí? To je hlúposť. A títo internetoví, ktorí nepoznajú Božie slovo, hlúposti hovoria. Počúvaj, Ježiš nepochválil, že dala 2 centy. Prečo ju pochválil Ježiš? Lebo dala všetko posledné, čo mala. A prišli bohatí podnikatelia, dali 200 eur, 300 eur. A Ježiš hovoril, že ona dala viac, lebo ona dala všetko a oni mohli dať o mnoho viac, a ešte by im zostalo. Amen. Chápeš? Čiže Boh nepozerá, koľko kto dáva, ale koľko ti zostane. A to je viera. Lebo keď ty dáš Bohu a veríš, že Boh ťa postará. A teraz chcem povedať jednu vec. Ja nie som naivný človek, aby ste si nemysleli. Že kazatelia hlúposti hovoria, že bude dávať do cirkvi na misiu na evanjelium a že Boh neposiela zlato z neba ani peniaze. Nikomu z neba neprišli peniaze. Všimol si si? Ani nie. Asi ani tebe. Čo Boh povedal, že požehná prácu našich ľudí. Požehnanie je tak silné slovo. Mnohí ľudia pracujú bez požehnania a zarobia. Ale keď zarobíš s požehnaním, ale ty musíš veriť, že si požehnaný. Mnohí hovoria, my sme prekliatí, my sme chudobní. Áno, chudoba je prekliatie, ale my už sme v Kristovi požehnaní, sme dedičmi Abrahamovského požehnania. Aké bolo Abrahamovské požehnanie? Že v kríze, v čase krízy, odišiel do Egypta, lebo bola kríza. Ako ty si odišiel tu do Egypta, lebo bola na Slovensku kríza. Ale keď išiel do Egypta, lebo bola kríza na Slovensku, teda tam, kde žil, a keď sa vrátil naspäť, ako sa vrátil Abraham? 13. kapitola, 1. verš hovorí, že Abraham sa vrátil a mal plno, mal veľa, zlata, striebra, dobytka, oviec a všetkého. Dnes nemáme ovce, krávy, dneska máme peniaze na účtu. Bol bohatý. A bolo to zle, že bol bohatý. Bolo to dobré. Lebo Boh povedal, požehnám ťa a budeš požehnaním. Boh nechce, aby si bol bohatý, preto aby si bol lakomý a sebec, ale Boh chce, aby si bol bohatý, aby si bol dávať druhým. Teraz nám počúvaj dobre. Bola jedna kazateľka, jedna žena, ktorá kazala evanjelium, misionárka, a prišla na jedno veľké stretnutie s jedným apoštolom, Božím mužom, a on kázal prostredke. A ona prišla a povedala, ja som pokojná. Ja nepotrebujem byť bohatá. Lebo on kázal o tom, čo povedal bohatému mladencovi Ježiš, že kto dá jeden dom, že Boh mu dá 100 domov v tomto veku a odmenu v nebi. A ona povedala, vieš čo, ja nepotrebujem 100 domov. Ja som spokojná s tým, čo mám. A myslela si, že je pokorná. Amen, amen. Nebuď naivný. Dávaj pozor, na čo napíšeš amen v komentároch. Rozmýšľaj, čo napíšeš amen. Ona povedala, vieš, čo tak dobre znieje. Áno, ja nie som pyšná. Ja som chudobná. Hlúpi chcú byť chudobní, nie pyšní. Chudobný môže byť pyšný, aj bohatý môže byť pyšný. To, koľko máš peniazí, nič nehovorí o tvojej pýche. A on jej, vieš čo povedal? Ona povedala, nepotrebujem 100 domov. Na čo mi 100 domov? Mne stačí jeden dom. Dobre povedal? Nie. Vieš čo nepovedal? Si pyšná, si sebecká. Lebo myslíš len na seba. Keď budeš mať 100 domov, amen, môžeš urobiť, ona bola misionárka Biblí, môžeš založiť zbory, dať darovať budovy, môžeš postaviť nemocnice, môžeš postaviť školy pre detské deti, ktoré dávajú. Počúvaj, niekoľko rokov, neviem, čo bolo 5 rokov alebo koľko potom ďalej, prišla znova na tú konferenciu a vraví tomu Bože, pamätáš si ma? Veľmi som ma dotklo Božie slovo, ktoré si povedal. Zmenilo to môj život. Chcem ti povedať, mám 100 budov. Niektoré z nich sú cirkvi, niektoré z nich sú školy, niektoré z nich sú sirotice. Boh ma požehnal, ja som uverila, povedala, ja som všetko dala do služby. Všetky peniaze. A začala som veriť Bohu, že som mňa postaral. Amen. A pozri, Boh od malého chce všetko. Boh možno nechce od teba všetko. Minimálne budeme o tom hovoriť, Boh nechce, aby si ho okrádal, aby si mu dal 10. Nechce všetko. Mohol chcem všetko. Chcem sa ťa spýtať jednu vec. Keby si mal byť spasený, nedáš všetko? Počúvaj, keby ti Boh povedal, že budeš mi dávať 30%,
spasím všetky tvoje deti, spasím celú tvoju rodinu a zachránim všetkých Rómov v gete. Keď mi budeš dávať do zvyšok života 30%. Úprimne sa mi tam vážne. Neoklamte sami seba, ani mňa neoklamte, Boh pozná tvoje srdce. Dával by si 30% zo svojho zárobku, keby si vedel, že všetky tvoje deti budú spasené, ty pôjdeš do neba, oni pôjdu do neba a všetci Romáci budete do neba. Aj nebo podajú sa. Platil by si do konca života 30%. To je otázka. Miluješ na tom postoju? Pavol hovorí, nech som prekliatý. Ty povedal, že aj do pekla by som šiel, aj vo väčšine by som šiel, ale keby všetci Židia boli spasení. Ja by som toto boli slova nebol ochotný. Ja som priznal, nemal asi toľko lásky ako Pavol. Ja by som nechcel prísť svoj väčší život. Ale Pavol to v Biblii píše, on to myslel vážne. V ňom bol Kristov charakter, ktorý dal svoj život. On by veril Pánovi, že Pán aj tak nejak skriesí a neviem čo. Proste, ale počúvať. Čo som sa včera spýtal? Že keď sme žili vo svete, nedávali sme diablovi 10, dávali sme diablovi koľko? 50, 60. Alkohol, drogy, gamblenie, automaty, prostitútky a ešte čo? Všetko možno. Okradol ťa diabol, okradli ťa, vyhodili ťa z práce a tak ťa diabol okradol. Kazili sa ti veci v živote, lebo bola kliatba na tvojom živote namiesto požehnania. Deti ochoreli a musel si platiť za doktorov a všetko diabol ťa okradal. Koľko si percent dával diablovi? A víš, a teraz rozmýšľam, no, more, dával by som 30% Bohu. Nedal by si 60%, keby si vedel, že deti budú spasené. No? Ale vážne, toto je vážna vec. A samozrejme, keby si spasenie nevieme kúpiť, ani sa nedá kúpiť. Ježiš zaplatil a spasenie je zadarmo z milosti pre nás. Amen. Ale počúvaj, niekto musel zaplatiť tých kazateľov, ktorí nám kazali evanjelium. Niekto musí zaplatiť tie mikrofóny, tie autá, tie letenky, niekto musí zaplatiť tie budovy, niekto musí zaplatiť tú aparatúru. A bez toho všetkého by ľudia neboli spasení. Lebo by sa evanjelium nekazalo po celej zemi. Dobre hovorím? Nepostavili by sme zbory, budovy. Nepostavili by sme školy kresťanské. Nepostavili by sme mnoho dobrých vecí, by sme neurobili, keby neboli ľudia, ktorí dávali peniaze. A to chcem povedať. Naše peniaze nevedia nám zaplatiť spasenie. Ale naše peniaze vedia zaplatiť budovy, kazateľov a mnoho dobrých vecí, ktoré slúžia na kazanie vám. Amen. Biblia hovorí, neschromažujte poklady na zemi, kde ich Boh a hrdza ničí. Kde sa zlodeji vkrádajú, vlánujú, kde to je ukradnuté. Ale schromažujte poklady v nebi, kde ich Boh a hrdza neničí. Čo znamená schromažovať poklady v nebi? Len duše sú večné. Nič si nezoberieš, žiadne zlato, striebro, peniaze, eury, nič si nezoberieš do neba. Ale vieš, čo si zoberieš do neba so sebou? Duše, ktoré budú zachránené cez tvoje peniaze. Duše, ktoré budú zachránené cez tvoje modlitby. Duše, ľudské životy, ktoré budú zachránené cez naše kázanie evanjelium. A počúvať, poviem ti, bez niektorých kazateľov sú mäkkí, sú slabí, aby hovorili pravdu. Boja sa, že ľudia ich budú ohovárať. Boja sa, že ľudia budú na nich zle ukazovať prstom, že ich svet nebude milovať, lebo povedia, že treba dávať peniaze. A vedia, že tí internetoví kazatelia povedia, nemusíte dávať desiatku, nemusíte dávať. A tvoje lakomstvo si povie, haleluja, nemusím dávať. Dobre hovoríš, amen. To len tí zlí kazatelia chcú od nás desiatky peniaze. Falošné evanjelium americkej prosperity. Fuj. Nie. Tí kazatelia sú mäkkí, sú slabí. A kvôli nich sú ľudia zostávajú chudobní. Keby som hovoril, keď nemôžete dať desiatok, no nemôžete. Nemôžete dať na Božie dielo, no Boh vidí. Aj chudobná vdova dala 2 centiky. Keď dáš 2 centiky budete dávať. Pán bude spokojný s vami. Klamal by som, bol by som nie kazateľ pravdy, ale diablov kazateľ klamstva. A
a vás by som ukradol požehnanie. Pavol hovorí, som čistý od krvi vás všetkých, lebo som vám zvestoval celú radu Božiu, celú pravdu Božiu. A dávanie a prosperita je v celej Biblii. To, že Boh chce, aby si bol bohatý, preto, aby si dával a podporoval Božie dielo. Amen. A nielen, aby si dával, ale aby si bol bohatý. Amen. Boh nemá nič proti tomu, že budeš mať bazén na záhrade, že budeš mať veľkú záhradu. Boh nemá nič proti tomu, že budeš mať pekný dom, že postavíš svojim deťom domy. Budeš to myslíš vážne. Minulé podobné veci pastor Jan dokázal na konferencii v Írsku 2 roky dozadu. Pastor Citron s Majom to uverili a získali od Boha dom. A to ešte len začiatok. Od Boha. Boh otvoril dvere, ako neprišiel dom z neba, ale stali sa také veci, že normálne sa otvorili dvere, ako nikomu nie. A dostali dom. Nie, že dostali, museli zaplatiť a musia platiť. A to vám poviem, aby ste vedeli, oni od cirkvi ľudí neberú ani cent. Aby bolo jasné, pracujú, robia, hoci mali právo brať peniaze, keďže každú Božie slovo podľa Biblie. Ale nerobia to a Boh ich požehná. Celé roky, keď začali zboriť, či pastor Citron, či proste Majo, tak oni sami platili prenajmy. Keď ľudia si uvedomili, že majú dávať desiatky. Dneska vďaka Bohu ľudia pochopili, dávajú desiatky, dávajú dary, hej, a preto Boh ich začína žehnať. Ale ja ti hovorím jednu vec, Boh chce, aby si bol bohatý, aby si sa mal ty dobre, tvoja rodina, aby si jedol kvalitné potraviny, aby si mohol zaplatiť, čo potrebuješ zaplatiť, aby si nešiel v kliatbe chudoby. Chudoba je kliatba, chudoba je zlá. Bohatstvo je dobré, lebo si zaplatíš dobré veci, kúpiš deťom dobré topánky, kúpiš deťom kvalitné jedlo. Kúpiš si večer 2 kebaby. Nie kebaby. Kúpiš si jeden kvalitný steak so zeleninou. To je zdravé. Steak so zeleninou je zdravší ako 2 kebaby každý deň. A ešte počuš ten nalacný kebab, bude potom zdravý. Nie, počúvaj. Nie. Počúvaj to úplne vážne. Boh z vás chce robiť bohatých ľudí, ktorí budú štedrí darcovia a budete dobrými správcami financií. Ale mnohí ľudia to nechcú prijať, lebo mnohí ľudia nechcú dávať, lebo neveria Božiemu slovu, neveria Ježišovi, ľudia, amen, pastor, veríme Ježišovi. Ale keď majú dar, povedia, neviem, či mám dar, lebo dám a mi bude chýbať. A Ježiš hovorí, áno, na čas bude chýbať, kým to vyrastie a potom ťa Boh požehná. Hovorí, nepošle to Boh z neba, ale počúvaj, keď dávaš desiatok, a keď dávaš na desiatok, budeme hovoriť, že dávame dary, obete, almužny, to ešte na desiatok, tak počúvaj, Boh začne žehnať tvoj život a napríklad niekoho budú chcieť povýšiť v práci, povýšia teba. Lebo cez prácu tvojich rúk ťa Boh požehná. Amen. Vy ste v úplne inej situácii, vďaka Bohu, vy ste prišli do svojej zaslúbenej zeme, vy ste odišli zo Slovenska a Boh tu pred vami otvoril iný život. Ale pozri sa, to chcem ti povedať, že nežijete mnohí zo sociálky, to ani sa nedá v Belgicku, hej, ako v Írsku napríklad. Pracujete a Boh žehná prácu vašich ľudí. Ale počúvaj, mnohým domov som chcel na Slovensku povedať, že bratu, počúvaj. Boh hovorí, že požehná prácu tvojich rúk. Nepovedali, vieš čo, ja beriem sociálku, ja beriem dávky, keď budem pracovať, dostanem menej peňazí a ešte mi to zoberie exekútor. A ešte toto a tamto, a mne sa neoplatí pracovať. Lebo menej mám, ako keď dávky beriem. A vieš, čo som nejak povedal, počúvaj, buď veríš Bohu, buď nie. Boh povedal, že požehná prácu tvojich rúk. Keď nebudeš pracovať, Boh nemá čo požehnať. A sociálka dávky, to je diablov charakter. Daj. Pijavica má 4 dcery, hovorí písmo. A tie pravia daj. Vy nie ste pijavice, vy ste Boží synovia a Boží dcery. Požehnaní ľudia. Abraham nebol, daj. Abraham dával. Aj keď mal málo, dával a preto mal veľa. A ja som im povedal, počúvajte, bratia. Aj keď zoberieš prácu a budeš polovicu dostávať ako na dávku. Ale Boh tak tej práce začne pozdvihovať. Lebo písmo hovorí, čokoľvek robíte, nebude z tej duše ako pre Pána. Ak si kresťan, ak miluješ a uctievaš Boha, budeš najlepší pracovník. Budeš pracovať najlepšie, ako vieš. Aj keď veľmi nevieš,
ale budeš sa učiť, lebo tou prácou, keď dobre pracuješ, doslavíš Boha. Lebo písmo hovorí, pracujte z tej duše ako pre Pána. Hej? Dobre hovorím. A keď budeš najlepší pracovník a budú niekoho povyšovať, koho povyšia? Teba povyšia. Ja viem, že na Slovensku je rasizmus. Ja viem, že to majú Rómovia ťažké na Slovensku, ale Boh je mocnejší. Amen. Dažovia všetci, aj rasisti všetci. Chápeš? Boh je mocnejší. Keď jeden Róm na Slovensku začne veriť Bohu, začne pracovať a napríklad povie, ja nikdy nechcem zamestnať, lebo som Róm, lebo rasizmus. Poviem, dobre, poďme veriť Bohu. Ježiš povedal, o čokoľvek budete prosiť Otca v mojom mene, dávam, aby vaša radosť bola úplná. Veríš Bohu, že keď budeš prosiť o prácu, dá ti prácu? Amen. Amen. Tak poď. Veríš Bohu. Nebudeš spať do 12. ráno vstaneš, ako tvoj kamarát chodí do práce 8 hodín, ty budeš 8 hodín hľadať prácu a budeš sa modliť, to je tvoja práca a budeš sa modliť Bohu, aby ti otvorili dvere. A Ježiš povedal, kto prosí, ten dostane, kto hľadá, ten nájde, kto klope, to mu otvorí. Veríš tomu, čo povedal Ježiš, dostaneš prácu. Amen. A keď niekoho v tej práci povyšia, urobia majstrov, urobia teba. Hoci si Róm, urobia. A tu, počúvaj, ty žiješ v krajine, kde nie je rasizmus. Tu je jedno, či si Róm, či si Olasky, či si Gáčo, či si Vietnamec, či si Pandžabi, Pakistan, či si čosi, žltý, aký, zelený, alza. Proste je jedno, lebo tu sú iní naši ľudia. Hej. Čo chcem povedať? Žiješ, kde ťa Boh môže požehnať. Amen. Ďaká Bohu, že nie je taký rasizmus. Aj na Slovensku sa funguje rasizmus. Amen. Ale čo sa povedať, aký bol rasizmus? Keď hľadáš prácu, Boh ti dá prácu. Keď si najlepší pracovník, Boh teba povýši. On požehná. A teraz počúvaj. Keď budeme si to čítať v Biblii dnes, zajtra, uvidíme, že keď dávaš desiatok, Biblia hovorí, že Boh otvorí prieduchy nebies nad tebou, okna a vylej na teba požehnanie, že nebudeš môcť ani uskladniť toľko požehnania. A že pokarhá škodcov, ktorí ničia úrodu. Pokarhá zlodejov, démonov, ktorí ničia tvoju práčku, ničia tvoje auto. Lebo niekedy sa auto zničí, že ho zle používaš ako veľa, a niekedy sa zničí, lebo démoni, lebo kliatba. Ale písmo hovorí, že budeš požehnaný, že Boh bude ochraňovať tvoje veci, že sa nebudú tak kaziť, že Boh požehná prácu tvojich rúk, že nakloní srdce šéfa firmy, aby ťa pozdvihol, povýšil. To je Božie požehnanie. Že budeš pracovať, ale nie pod kliatbou, ale budeš pracovať pod požehnaním. Že keď niekoho povýšia, teba povýšia, ja tomuto neverím, pastor, preto sa to nikdy nestane. Ale keď tomu uveríš, začneš ďakovať za to Bohu, začneš to vyznávať vo viere, tak dostaneš to, čo hovoríš, hovorí Biblia. To, čo v srdci uveríš, to, čo ústami vyznáš, na základe Božích zaslúbení to budeš mať. A ty môžeš vyznávať, ja pracujem z celého srdca ako pre Pána, či ma šéf vidí alebo nevidí, robím to najlepšie, čo viem, uctievam tým Boha, platím desiatok, neokradám Boha, dávam, uctievam Boha zo svojho majetku ešte na desiatok, chudobným dávam malmužný, Romákom na Slovensko bratom posielam peniaze, alebo sú chudobnejší odo mňa, dávam malmužný. O Bože, ty ma požehnáš, ja tebe verím, ja zasievam hojne a ty ma požehnáš hojne. Halelúja, a nebol šepka, blázon. Rozdal si, blázon si, nachytal ťa ovčian, pastor, senior, nachytal ťa ako všetkých iných. Nachytal ťa a teraz pôjde na dovolenku do Ameriky, na Havaj, lebo pastori len vyťahujú od teba peniaze. Amen, amen, to sú tí zlí pastori. Diablovi veríš? Toto vždy démoni tvrdili. Toto vždy ľudia, ktorí boli proti Kristovi, proti apoštolom tvrdili. Ale rozmýšľaj, komu veríš. Či diablovi a jeho služobníkom, alebo Božiemu slovu. Amen. Ja som ti povedal príbeh, ako citroma pastora Maja Olaha Boh požehnal. Podľa mňa nikdy neberieš cirkvi zatiaľ žiadne peniaze. Pre seba. Pracuješ. Tí pastori by mali byť hodní. Biblia hovorí toho, že by boli platení z cirkvi. Ale počúvaj, oni sú takí pokorní, že hoci majú na to právo, oni sami ešte dávajú peniaze. Lebo je v nich Kristov charakter, Kristové srdce. Majú na to právo a že je cirkev malá, ešte oni dávajú svoje peniaze. Aj vždy budú dávať. Ja dodnes dávam desiatok, dodnes dávam o mnoho viac Bohu. A preto máš žehna. Ľudia povedať, tebe sa hovorí, keď máš. Ja som začínal chudobný, ja som z chudobnej rodiny. A nie za to, že som pastor a pýtam o ľudí, nie. Mňa Boh žehnal, dávam desiatok, lebo pracujem
Aj keď som nebol pastor, aj keď som pastor, proste, lebo aj to, keď robí človek pastora, ale to je jedno. Keď pracuješ, Boh požehná prácu tvojej ruky. Ak dávaš desiatok, ale keď okrádaš Boha a nedávaš desiatok, písmo hovorí, že príde kliatba na život človeka. Kliatba chudoby. Preto sa spýtal, či veríte Božiemu slovu. Lebo keby ľudia tomu verili, hneď začali dávať desiatok. Teraz je otázka, koľko dávate desiatok, nehlas sa. Otázka je, či dávaš. Môj cieľ je buď dnes alebo zajtra dať výzvu, aby si vošiel do zmluvy s Bohom a rozhodol sa, že budem dávať svoj desiatok Bohu a prestanem okradať Boha. Možno ti to žiaden kazateľ ešte nikdy nepovedal, ale budeme to čítať v Biblii, ja ti to ukážem v Biblii, ale už sa neviem dočkať, už ti to teraz poviem. Ak nedávaš desiatok, okrádaš Boha. Bolo by to pekné, keby si mňa okradol? Ja sa nebojím nechať tašku medzi vami a tam mám peňaženku. A tam mám veľa peňazí. Ale nebojím sa, lebo si nemyslím o vás, že ste zlodeji. Lebo si nemyslím, že by ste takí zlí ľudia boli, že by ste ma okradli. Ale vieš, čo sa bojím? Že takí zlí ľudia sú medzi vami, ktorí okradajú Boha. Pastor, mal som ťa rád. Aj lajky som ti dával na kaze. Ale od dnešného dňa si môj nepriateľ. Keď som tvoj nepriateľ, pretože ti kážem Božie slovo, nie. Tí, ktorí milujú Pána, budú ma mať radi. Tí, ktorí nemilujú Pána a okradajú, nech ma preklínajú, nech robia, čo chcú. Pán ma ochráni. Ale ja ti poviem pravdu, aby som ťa dostal von z kliatby, z chudoby, aby sa stal skutočným Božím služobníkom, ktorý neokráda Boha. Mnohí bývalí som nikdy neokradol človeka a nikdy neokradli človeka. Ale prečo okradajú Boha? Sa to patrí okradnúť Boha? A Boh hovorí, desiatok je svätý mne, desiatok patrí mne. O tom budeme neskôr hovoriť. Nechcem ešte teraz o desiatku hovoriť, len chcem povedať, aké sú to vážne veci. A preto, že ľudia okradajú Boha, sú pod kliatbou. A kazatelia im to nepovedali, lebo sú mäkkí. Lebo sa boja, že ľudia nebudú mať radi. Že ich prestanú chodiť do zboru, že odídu do iného zboru. Nech idú, keď nechcú nasledovať Pána. Keď nemilujú Boha, nemilujú Božie slovo, nemajú Božiu bázeň, nech idú. Ježiš, keď kázal pravdu, písmo hovorí v Jánovi 6. kapitole, že všetci ho pustili. Zástupy za ním chodili, lebo ich uzdravoval, vyslobodzoval, úžasné Božie kázne im dával, Božiu lásku zažívali, pokoj Boží na nich prichádzal, pomazanie, radosť Pánova, úžasné schromaždenia, prebudenie, halelúja, a potom začal kázať pravdy Božie, slova Božie, že zoberie svoj kríž na seba. Dávajte a bude vám dané. Kto nezaprie seba samého, nezobrie sám u sebe. A to už sa prestal ľuďom páčiť. A prišli učeníci a hovoria, všetci, majster, všetci od teba odišli. Všetci ťa... A Ježiš čo povedal? Čo budeme robiť? Cirkev sa nám rozpadla. Čo povedal Ježiš? Aj vy chcete ísť? Choďte. Mali Ježiš rád? Mal. Ale čo mal robiť? Ste sa pohoršili na Božom slove? Nemilujete Boha? Choďte. A polilo ho srdce. A povedal, dobre, dávam vám slovo, ja nebudem manipulovať, ja nebudem si vás kupovať, nepoviem vám o desiatko. Ježiš hovoril o desiatku, to vám ešte ukážem. Ježiš dával desiatky, odporúčal dávať desiatky a mnohí povedia, to nie je nová zmluva, to je nová zmluva, to vám ukážem. Nová zmluva učí dávanie desiatku, len mnohí ľudia nepoznajú Bibliu, ale počúvajú hlúpych ľudí, ktorí nepoznajú Bibliu na internete a hovoria, to je stará zmluva Malachiáš, to nie je nová zmluva. A ja vám ukážem v novej zmluve, že sú desiatky. A čo stará zmluva, nie je Biblia? No a to je Mojžišov zákon? Nie. Abraham dával ešte pred Mojžišovým zákonom desiatky. To je väčší princíp. Tomu prídeme. Ale teraz sa chcem vrátiť k tomu. Ešte nechcem desiatku otvárať. To ešte budeme do hĺbky skúmať v písme. Musíme ísť do hĺbky, aby to zmenilo naše myslenie. Nemá zmysel ti povedať pekné vyučovanie, ktoré ťa poteší, alebo vyučovanie, ktoré ťa naštve, ale zabudneš na to, ako priem o 3 mesiace povieš, pastor, som rád, že si tu. Lebo si zabudol, aké som ti tvrdú reč povedal. Ale nie, ja ti chcem tak do hĺbky povedať Božie slovo, že ťa to zmení, učiníš pokánie a prestaneš okradať Boha, ak si nedával desiatky. Ja sa nepýtam, kto dával, kto nedával. Nie je to jedno, je to medzi tebou a Bohom. Nie mňa okrádaš, Boha okrádaš. A okrádaš tých ľudí, ktorí nebudú spasení kvôli tomu, že ty nedávaš desiatok.
Preto sa pýtam, čo som sa opýtal znova. Čo si ochotný zaplatiť, aby ľudia boli spasení, aby prebudenie bolo? Bez mnohých financií nebude veľké prebudenie. Tam, kde je veľké prebudenie, kde je mnoho ľudí zachránených, tam je veľká štedrosť. Kde je veľká štedrosť, tam Boh dá prebudenie. Prečo? Ešte raz, dávanie a štedrosť je Kristov charakter. Lakomstvo, chamtivosť a hrabanie k sebe, pijavice, daj, je diablov charakter. Chceš mať Kristov charakter, či diablov charakter? Ale aký budeš mať? To je otázka. Všetci by sme chceli. Chceš mať Kristov charakter? Áno, chcem mať. To je tak, ako v tom vtipe. Sedí 5 žiab, matematika, na múriku. 5 žiab sedí na múriku, hej? Vidíš, čo sú žiaby? 5 žiab sedí na múriku. 4 žaby sa rozhodnú, že skočia. Koľko žiab ostane sedieť na múriku? Ja som nepovedal, že 4 skočili. Ja som povedal, že 4 žaby sa rozhodli skočiť. Veď ich zostalo, lebo to boli kresťanské žaby. Rozhodujú sa ľudia, prosto zanechávam smilstvo, zanechávam fajčenie, zanechávam, posvedcujem sa Pánovi, budem platiť desiatky, rozhodol som sa túto nedelu. A ďalší mesiac, nedal som desiatok, nedal som, lebo vieš, nevyšlo mi toto. Čo ti malo výsť? Desiatok máš prvý dať. A nemá ti na cigarety výsť. Nemá ti na hamburger výsť. Ale keď dáš prvý desiatok, vyjde ti na všetko, to ti hovorí. Lebo 90% s Božím požehnaním je viac ako 100% s kliatbou. Ešte zostávate v cirkvi? Ešte máte radi? Ja vás mám rád. Preto vám hovorím pravdu. Podľa mňa tí vás nemajú radi, ktorí vám nepovedia pravdu. No, čiže koľky sa rozhodnete dávať desiatky? Rozhodnúť sa je jedna vec, ale začať dávať a vytrvať dávať je druhá vec. Ja ti poviem jednu vec. Kto nedáva desiatok, kto nedáva ešte nad desiatok, ten nemiluje Pána. Lebo Ježiš povedal, kto mňa miluje, zachová moje prikázanie. Jaj, na chvála, meka má. Pláče, slzy robí, úctieva, oči zatvára. Ale nedá desiatku. Miluje Boha. Je pokrytec, nemiluje Boha. Pokrytecká láska. Milujú. Žiadne ilo. Lakomstvo. Krádež. Pastor, ja chcem prestať fajčiť, ale nemôžem. Si klamá. Biblia hovorí, že väčší je ten, ktorý je v tebe, ako je vo svete. Že Duch Svätý v tebe je väčší ako cigareta. Neviem, pastor. Tak príjmi viac. Počúvaj ma dobre. Pastor, ja chcem prestať fajčiť, ale nemôžem. Ja ťa presvedčím, že môžeš. Chceš? Keby prišli vojaci, polícia, banditi, mafia a dali by ti pištol k hlave, že keď prestaneš fajčiť, tvoja rodina, tvoje deti prežijú. Ak budeš ďalej fajčiť, zabijeme celú tvoju rodinu a teba necháme žiť, aby si s tým žil navždy. No, to je rasizmus. Ja ale vieš, podobenstvo hovorím. Počúvaj, podobenstvo hovorím, že spýtam sa ťa, ak máš problém s fajčením a toto by ti urobili a nedali na výber, necháš pobiť rodinu alebo prestaneš s fajčením raz a navždy. Pastor, ty si na nás tvrdý. Dnes nám ukazujem, čo je láska k cirkvi, láska k ľuďom, lebo vám hovorím pravdu. Prestal by človek, kedy mal zachrániť svoje deti, fajčiť? Že len toľko stačí, že prestane fajčiť?
znamená? Že viac miluješ otca, matku, svoje deti, ako miluješ Pána. Lebo kvôli Pánovi a Božej sláve neprestaneš fajčiť, ale kvôli svojim deťom a svojej žene by si prestal fajčiť. A Ježiš povedal, to mňa, kto miluje viac ženu, deti, ako mňa, nie ma hoden, ale bol môjim učeníkom. A keby kvôli svojej žene, deťom by si prestal fajčiť a kvôli Pánovi nie, tak nie si hoden nasledovať Pána. Dobre, pastor. Nech si berú ženu, deti. Nie to som chcel dosiahnuť. Opak som chcel dosiahnuť. Si ochotný kvôli Božej sláve prestať fajčiť? Si ochotný kvôli Božej sláve prestať smilniť? Si ochotný kvôli Božej sláve urobiť veci, ktoré sú správne? Joj, pastor, mne sa to nedá, toto sa mi nedá. Hej, ale keby ti povedali, že zabijeme, už by sa ti dalo. Aha. Takže vždy, keď si povieš, toto mi nejde, toto sa mi nedá, spomeň si na to. Či sa ti dá, či sa ti nedá. Halelúja. Ja som taký šťastný. Lebo vám hovorím pravdu. Keď žiješ pravdu, hovoríš pravdu, si šťastný. Vieš, prečo som šťastný? Lebo vidím, že mnohí z vás príjmajú slovo a znamená to, že chudoba sa zlomí nad tvojim životom, budeš prosperovať, táto cirkev bude mať hojnosť financií, budete mať na to, aby ste si lepšie prenajmy zaplatili, budete mať na to, počujete, to je hanba. Pýtam sa, koľko mesačne vyberiete peniazy? Koľko je plat tu mesačne? No 2000 má každý. 2000. Keď každý v cirkvi má 2000 a keď v cirkvi príde 20 ľudí, ktorí neokradajú Boha, ale dávajú desiatok, tak minimálne len z desiatkov je v cirkvi na konci mesiaca 4000 eur. Pastor, chcem sa ťa spýtať, koľko bývajú plus minus zbierky v cirkvi? A to sú aj desiatky, aj zbierky. Na konci mesiaca. Za mesiac plus minus koľko? No, teraz, či mám povedať, no? Pred celým svetom do vody. Nevrám, ani nevrám. Povieš to v cirkvi niekedy, povieš to ľuďom. A keby povedal tú sumu, by sa ukázalo, že koľky okradajú Boha. A koľky to myslia s Bohom vážne. Pozri sa, teraz dávaj pozor. Tu ťa niekde nutiť dávať desiatky. Ja v cirkev hovorím jednu vec, a toto je naša cirkev, a toto tu isté platí. Nikto nekontroluje, či ty dávaš, nedávaš. To je medzi tebou a Bohom. Ale ja budem kázať ostro Božie slovo, aby ste vedeli, ako vojsť do požehnania, ako zlomiť chudobu, ako byť požehnaním pre druhých ľudí, aby ste vedeli, že nedávať desiatok znamená okradať Boha. Ale keď budeš okradať Boha, môžeš to chodiť do cirkvi. Ja len pastorom radím, že kto nedáva desiatok, nemali by ho vymenovať za kazateľa, za presbytera, ani nemal by ísť človek do chvál, nemal by byť ani diakon, nemal by učiť ani na besiedke. Pastor, tak to bude robiť v cirkvi. Vážne to myslím. Ja by som nedal do chvál človeka, keď nedáva desiatok. Hovoril si, ale to nesleduješ. Nie, nesledujem to, ale ľuďom poviem, ak máte Božiu bázeň, ani sa nepýtajte do chvál, ani sa nepýtajte k mikrofónu, ani proste, keď okradáš Boha, jak ja viem. Jeden kazateľ, Laster Samuel, Boží muž, lietal, veľa kazal evanjelium. A keď mu chceli zobrať kufor, poslúžiť mu, on sa pýtal ľudí, platíš desiatok? Že nie. Tak nešahaj na môj kufor. Lebo keď okrádaš Boha, ako mám vedieť, že mňa neokrádaš? Je to žart, ale veľa pravda. A on to myslel vážne, nedovolil mu šahnuť na kufor. Keď okrádaš Boha, môjho kufra sa nechytíš. Keď okrádaš Boha, ako môžeš kázať ľuďom. A ešte pred zbierkou dajú pastori hovoriť ľuďom, ktorí nedávajú desiatok a okrádajú Boha. A čo povedie? Čo naučia ľudí? Ako nedávať? Ako dať 2 centy a byť šťastný? Máme Bohu dať tie najzácnejšie dary a nie sprepitné. Bohu nedávame prepitné. Počúvaj, tým, koľko dávaš, môžeš Boha uctiť, ale nezneúctiť. A mnohí ľudia zneúctievajú Boha svojim dávaním. A neúctievajú. Veríš Ježišovi, že keď dáš mieru natrasenú hojnu, aj on ťa požehná hojne. Veríš Pavlovi, že keď veľa rozsievaš, budeš veľa žať. Veríš tomu? Ak tomu veríš, počúvaj, viera bez skutkov je mŕtva. Ak tomu veríš,
budeš dávať desiatok a tomu veríš, že budeš dávať na desiatok. Poviem vám základné princípy a potom v druhej časti, dáme sa potom krátku pauzu a v druhej časti, dúfam, že neujdete všetci domov po takomto kazaní. Ujdete? Čo? Ujdete domov? Tak nedám pauzu. Nie, žartujem. Potom po pauze si pozrieme aj verše v Biblii, hej, toho, čo hovorím. Ale teraz vám poviem, aké dávanie od nás Boh chce. Povedal som, že Boh chce od nás desiatok. Hej. Čo je desiatok? 10 centí či 10 eur? Čo je desiatok? Desiatok je 10%, prvých 10% tvojho platu, z tvojho zisku. Hej. Čiže keď zarábaš 1000 eur, 100 eur je desiatok. Keď zarábaš 2000 eur, 200 eur je desiatok. Počúvaj, prvotina to nazýva Biblia, čiže prvých 100 eur, prvých 200 eur. Nemôžeš povedať, jo, pastor, už mi nevyšlo na konci mesiaca. Ty nemáš na konci mesiaca dať desiatok. Ty máš prvé dať desiatok a Boh ti zasľubuje, že požehná tvoje financie. Preto ľudia povedia, jo, ja už nemám dať čo, ja už som všetko. A čo si mám požičať na desiatok? Nie. Máš dať na začiatku desiatok. A Boh hovorí, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. A to, ako dáš Boha na prvé miesto, ako hľadáš Božie kráľovstvo na prvom mieste je, že dáš najprv Bohu, až potom na cigaretu. Na cigaretu nedáš vôbec. Mámo míry, treba ho vychodiť. To zhromaždenie. Treba. Dobre, že si šťastný, že si tu? Prídeš ešte? Zajtra? Ty vždy zhromaždíš ľudí, budeš kázať evanjelium a potom ja vždy prídem a dám takú kázeň, že sa ukáže, kto je učeník a kto poslúcha Pána a kto nie. Normálne. Niektorí prestanú niektorých kazateľov pozývať a niektorí odídu z niektorých cirkví, lebo sa tam káže pravda. Lebo Biblia hovorí, že majú spravodlivé, že nechcú počúvať pravdu. Ale vieš, že to čest pre váš cirkvi, kde sa káže celá rada, kde sa káže pravda, lebo tam, kde milujú, kde ctia Boha, tam hovoria celú pravdu, že sa ľudia páčia alebo nepáčia. Ani mne sa niektoré veci nepáčia. Aj ich žijem, aj ich kážem. A rozhodujem sa, že sa mi páčia, alebo to hovorí Božie slovo. Aj moje telo by rado robilo nejaké veci, ktoré Boh zakázal. A musím sa rozhodnúť, či budem žiť podľa tela, alebo podľa ducha. Ak milujem Pána, budem žiť podľa ducha. Ak chcem uctítiť Boha, budem žiť podľa ducha. Poď pastor, čo ty by si rád robil? Ja mám telo, ako má každý. Moje telo by chcelo hrešiť, tak ako to chce hrešiť. Ale musíme zomrieť samým seba a nasledovať Pána, ak to myslíme s Pánom vážne. Ďaká Bohu, ak padneme, ak zlyhame, môžeme vyznať hriech, Pán nám odpustí, ak sme ochotní ten hriech zanechať. Nie je hriech dookola opakovať a hovoriť milosť, krv Pánova. Áno, krv Pánova je dostupná tým, čo zanechajú ten hriech. A keď znova do neho padneš, aj tak ti Pán odpustí, ale musíš sa rozhodnúť to vždy zanechať. Amen? Či? Prešieme hore dole a hovoríme, že sme kresťania. Sme boli horší ako katolíci. Dobre. Takže, počúvaj. Dve alebo niekoľko veľkých vecí, prečo dávame Bohu. Keď budem hovoriť o desiatku ešte dnes, ukážem vám, že tým, že dávame, ctíme Boha, lebo ho poslúchame. Alebo teraz sa to už poviem. Biblia hovorí, to je kniha Prísloví, to si hovorí, to si píše poznámky, 3. kapitola, 9. 10. verš, tam je napísané, cti Hospodina zo svojho majetku, z prvotín svojho majetku a tak sa naplnia tvoje stodoly hojnosťou. Vidíš? Písmo zasľubuje, ak budeš dávať prvotinu, teda ak budeš dávať desiatok, ak budeš uctievať Boha zo svojho majetku, príde hojnosť do tvojho života. Amen? Vidíš, že Boh hovorí, Boh ťa nechce okradnúť,
Pastor ťa nechce okradnúť, chce, aby si mal hojnosť vo svojom živote. Ale keď budeš len nikomu nič nedal, len sebe samému, aj tak má málo, tak vtedy bude kliatba chudoby. Ale človek, ktorý vie, že je požehnaný, že Boh požehná, dáva slobodu. Nebojí sa dať, lebo verí Bohu. Kto sa bojí dať, znamená, že neverí Bohu. Jednoduché nie. Takže, kto dáva z prvotí, kto dáva desiatok, počúvaj, čo robí, podľa prísloví 30, uctieva Boha. Ľudia hovorí, ja uctievam Boha, halelúja, z celého srdca zatváram oči, zo srdca milujem Boha, uctievam Boha. Ak nedávaš prvotinu, nedávaš desiatok, neuctievaj Boha. Oklavávaš seba samého. Znakom pokrytia farizejov. Okradáme Boha, nedávame. Uctievaš ho zo svojho majetku, Bohom. Keď není obetovanie našich financií, není bohoslúžba. Včera sme mali seminár, ale nemôžem povedať, že sme mali bohoslúžbu. Sme neslúžili Bohu včera, lebo sme nepriniesli naše peniaze. Niekedy pastori povedia, pastor, 3 dní máme konferenciu, spravme zbierku len na záver, aby to nebolo také, že ľudia si myslia, že pýtame od nich peniaze. Fúj, veď čo zamyslím? Chceš okrádať ľudí o požehnanie? Chceš okradať Boha o to, čo mu patrí, o uctievanie? Nekritizujem, včera bol seminár, nemali sme bohoslúžbu. Ale mňa to nenapadlo. A keď ma to bolo napadlo, robili by sme zbierku. Lebo my milujeme dávať zbierku. Lebo čím viac zasívame, veď keď 90% nezaseje, poďme my 3 zasiať, alebo my 4, a my 5. My chceme byť požehnaní, chceme stále zasiať, keď môžeme. Amen. A normálne včera sme zabudli zasiať. Nevadí. Dneska môžeme raz také. Dneska robíme bohoslúžbu, budeme slúžiť Bohu z našho majetku. Keď nechceš, nemusíš. Aj zbierka má byť vždy dobrovoľná. Pavol hovorí, že ochotného darcu, lebo ak prídeš, zasa zbierka, zase tí pastori chcú peniaze od nás, ani nedávaj. Ja ľudia poviem, keď máš s takým srdcom dať, úprimne to myslím, radšej nedávaj. Lebo aj takto Boh nepríjme ako uctievanie, lebo Boh príjme od radostného darcu. Prečo ty, pastor, rád dávaš? Preto, lebo verím v zákon sejby žatvy. Verím, že Boh otvorí prieduchy nebesa, že ma požehná, keď dávam. Verím v dávanie, verím tomu, čo povedal Ježiš, preto rád dávam. Preto chcem dať každý deň, nech je zbierka na konferenciu. Preto hovorím, pastor, nerob to, že nedáš zbierku. Daj ráno zbierku, večer zbierku, ráno zbierku, večer zbierku a v nedeľu rob 2 zbierky počas bohoslužby. A kto nechce, nech nedá. Majte slobodu v cirkvi, nemusíš byť ako pokrytec, že ideš, aby si dal. Dokonca aj taký bol v jednom zbore, nebudem vám pravieť, že išiel, akože dáva a nedal nič. A potom bol jeden taký, akože dáva a si aj zober. Gáčo. Nie Roman. A nie je mňa v mori, ale není to hrozné. Nemusíš ísť, radšej sej. Nikto nebude pozerať, my sme farizeji. A čo si pomyslia ľudia, že nejdem? A čo teba zaujíma, čo si ľudia pomyslia? Teba zaujíma, čo si Boh pomyslí, že nejdeš. A keď nejdeš, nejdeš. A keď sa rozhodneš, tak choď. Keď dáš 2 eury, dáš 2 eury. Keď dáš 5 eury, dáš 5 eury. Podľa toho, koľko miluješ Pána. Lebo aj to si môžete prečítať. Pavol hovorí tam v Korinťanoch, kde sme čítali 8. kapitol, teraz dávajú, že tou zbierkou skúšam úprimnosť vašej lásky. Lebo koľko dávaš, ukážeš lásku Bohu. Málo peniazy, málo lásky. Veľa peniazy, veľa lásky. Keď máš len 2 centy posledné, tá žena veľa milovala, lebo dala všetko. Ale nie preto milovala, že dala málo. Kto veľa miluje, veľa dá. Keď veľa miluješ ľudí, chceš im dať veľa. Veľa lásky, veľa času, veľa objatia, veľa peňazí. Proste, kto miluje, dáva veľa. Kto nestúpi, nedáva radšej nič. Ale Kristov charakter dáva. Amen. Chceš mať Kristov charakter, alebo diablov charakter? Uvidíme, aká bude zbierka dnes. Uvidíme, aká bude zbierka zajtra. Uvidíme, keď skončí mesiac, júl, aká bude zbierka. Uvidíme, či žaby budú všetky na múriku, či 1 skočí, či 4 skočia. Rozumieš, čo ty myslím? Že koľky začnú dávať 10.
Alebo či všetky žaby odídu do zboru. Keď mňa niekto pozve kázať do zboru, riskuje, že mu všetci ľudia odídu, alebo že začne prebudenie. Lebo počúvaj, stačí, že tie školy, keď sú 2-3 v mojom mene, učeníci, ktorí ma milujú, ktorí ma poslúchajú, stačia 2-3, bude veľké prebudenie. Keď milujú Ježiša, keď poslúchajú Ježiša. Môže byť 20-30 ľudí, ktorí okradajú Boha, nedávajú desiatok. To je čo je za požehnanie? To čo je za cirkev? To je cirkev? Aká cirkev? Zlodejov? Pastor! Špr! On ma zavolal. Vy ste sa pridali, že chceme, budeš sekať pastor. Poď nám slúžiť. Dobre, tak vám slúžiť slovo. Poviem vám pravdu. Či sa vám páči, či nepáči. Keď nechcete počuť pravdu Božieho slova, hneď vám poviem, do akých zborov môžete ísť. Podľa mňa, tento tu pastor, čo prenajíma tieto priestory, on vás nebude trápiť s desiatkou, ani pomazanie nebude chcieť ani nič. Bude rád, že prídete a nič nemusíte dať. A kto vie? Žartujem, hej. Ale vidíš, tam sa ukáže, Pavol hovorí, skúšam úprimnosť vašej lásky. Lebo keď miluješ Boha, zachováš jeho slovo a uctievaš ho. Ak miluješ ľudí, chceš ich získať pre Božie kráľovstvo, boli spasení. A keď aj boli spasení, budeš dávať peniaze do Božieho diela. Boží ľudia, ktorí sú bohabojní, ktorí milujú Boha, milujú svojho blížneho, tak ušetria čo najviac peniazy, aby dali do Božieho diela. Nie len desiatok a nič viac, nie. My budeme pozerať, že Boh chce od nás, aby sme dávali desiatok, čo znamená 10%. Potom dávame almužny a dary. A dary, to sú tie zbierky, keď robíme. To je nad desiatok. To vám vysvetlím rozdiel, to je nad desiatok. A potom sú almužny. To je, že dávame chudobným. Obzvlášť domácim viery, ktorí sú chudobní medzi nami. Ľudia niekedy povedia, a cirkev by nemala dávať chudobným? Nie je cirkev. Áno, cirkev, ale vieš, kto je cirkev? Povedz, ja som cirkev. Čiže keď sú chudobní medzi nami, to je hanba, keď ľudia prídu za pastorom. Pastor, a nemali by sme dať chudobným? Taký človek sa musí hanbiť. Lebo keď chceš dať chudobným, ty daj chudobným. A nehovorí, pastor, nemali by sme dať, veď my dávame peniaze do zboru a zo zboru v prvotnej cirkvi dávali, všetko mali spoločné. Dobre, ale dávali všetko. Keď sa dohodnete, že donesiete všetko do zboru, domy, auta, všetko bude patriť zboru, potom nech zbor dáva chudobným. Ale keď toto sa nedohodneme, a to vám neradím sa toto dohodnúť, tak potom, ak si Boží človek a vidíš chudobného, ty mu dáš almužnu. A nečakáš, veď nech mu ten dá almužnu, on má viac peniazí. Ty sa predbiehaš, lebo ty si pochopil, že keď dávaš almužnu chudobnému, uctievaš Boha. Nie len desiatkom, ale aj almužnou. Písmo hovorí, že kto dáva chudobnému, požičiava Bohu a Boh mu neostane dlžný. Boh mu vráti mnohonásobne. Je to milé Bohu postarať sa o brata a sestru. Ako môže hovoriť, že miluje brata a nechá ho bez jedla? No dobre, ak je neporiadne a nechce pracovať, tak zasa nebudeme robiť sociálne, však? Dokonca písmo hovorí, kto nechce pracovať, nie že nemôže, že je chorý alebo nemôže, lebo proste není práca alebo je rasizmus, ale kto nechce pracovať a môže, nech ani nie je a takého vylúčte zo zboru, hovorí Pán. A nie, že nechce robiť, prečo by sme mu dávali? Sám sa dáva podporiadok. Ale ak robí, alebo ochorel a nemôže robiť, a chcel by robiť, a má núdzu, tak nech sa nájdu, bratia, je to čest toho brata požehnať, to je náš brat. Ak máme lásku, rozumieš? Niektorí ľudia nedávajú do zbierky, počúvaj, v nedeľu neúctievajú Boha, vieš čo robia? Svoj desiatok si rozdelia na 4 časti, a majú dať 200 eur desiatok, lebo zarábajú 2000 eur. Do zbierky prinesú, halleluja, 50 eur. Potom dajú 50 eur, dajú 50 eur, 50 eur, akože dali veľa Pánovi, že uctili Boha. Ale to dali desiatok. A to nie je uctievanie Boha. To nie je náš dar Bohu. Počúvaj, keď si dal desiatok, ešte si nič Bohu nedal.
Iba si ho neokradol. Lebo písmo hovorí, desiatok je Hospodinov. Proste desiatok patrí Bohu. Z tých peňazí, čo ti dajú, zamestnávateľ, štát, proste biznis tvoj vniesie, ten zisk, proste z tých peňazí, z tých 2000 eur, dajme tomu, 200 není tvojich, je Boží. A ty Boha neokradneš a dáš Bohu, to je tvoja zmluva s Bohom. To, keď povieš, že chcem nasledovať Boha, chcem ho poslúchať, chcem ho zobrať vážne, pošiel som do zmluvy s Bohom, to bude ukazovať za chvíľu vo vyučovaní o desiatku. Tak to znamená, že poslúchaš Boha, že dáš desiatok a že si neukradol Boha. Ale keď si dal desiatok, ešte si nič Bohu nedal. Čiže ak si rozdelíš svoj desiatok a každú nedeľu prinesieš 50 eur a máš dobrý pocit, že dávaš najväčšiu bankovku, nedal si nič Bohu, žiaden dar. Žiaden dar si nedal Pánovi. Akurát si neukradol Boha. Vďaka Bohu. Vďaka Bohu, že si prestal ukradať Boha a vďaka Bohu, že už nie je kliatba nad tvojim životom, ale sú požehnané prieduchy, požehnania otvorené nad tvojim životom. Amen. Ale ešte si nič nedal. Ešte si nič nezasial. Nezasial si semeno. Počúvaj, desiatok otvorí prieduchy nebies, ale desiatok není semeno finančné. Rozumieš, čo hovorím? A toto ti tiež všetci nepovedia takéto semeno. Ale to Božie slovo hovorí. Desiatok otvára prieduchy nebies, to znamená, začne pršať, dáš požehnania, ale čo keď prší dáš a farmár nezasial žiadne semeno? A čo keď farmár zasial semeno a neprší dáš požehnania? Čiže treba dať aj desiatok a treba zasiať aj finančné semeno. Čiže človek dá desiatok a keď si rozdeliš desiatok na 4 razy a dáš desiatok do zbierky, tak si ešte nič nezasial. A ľudia povedia, dávam desiatok, ale nič mi nevyrastlo, žiadne finančné požehnanie. Prečo mi nič nevyrastlo? Boh otvoril preduchy nebies, Boh vylieva hojnosť požehnania, ale není semeno. A keď není semeno finančné, nič mi nevyrastlo. Ako to, pastor, si hovoríš, keď dám desiatok, Boh ma požehná. Boh ťa požehnal, dáš do požehnania. Ale kde je semeno? Rozumiete, čo hovorím? Čiže bohabojný človek, ktorý chce poslúchať Boha, ktorý chce uctiť Boha, ktorý miluje Boha, dáva desiatok. A teraz okrem desiatku, poď sa, niektorí ľudia vôbec nedávajú do košíka. A my napríklad robíme rozdielci, že ľudia prinesú v obálke desiatok, niektorí cíčka dokonca svoje meno ľudia píšu, lebo chcú vedieť, kto dáva desiatok. Ja to nezaujíma, nemusíš písať meno. To nezvyknete asi. To je medzi Bohom a tebou, naozaj. Ja ti postrokážem Božie slovo, ale je to na tebe, či dáš, či nedáš. Ale to je tiež vec. Ja robím rozdiel, ja hovorím, daj cash do zbierky, ale desiatok daj do obálky. Aby sme vedeli, čo je desiatok, aby sme mali prehľad a čo je proste tvoj dar Bohu. Čiže to, čo dávaš desiatok, čiže ak ideš dať desiatok v obálke, mal by si k tomu niesť aj dar. Čiže dať v obálke desiatok a ešte aj... A môžeš si to rozdeliť, ale môžeš priniesť naraz desiatok. Ale keď dáš len desiatok a si nedal dar Bohu, si neuctil Boha v tú nedeľu, v tú pohostku. Čiže ja napríklad dávam desiatok tak, že na účet nastavím, aby som nemusel na to myslieť, nastavím si v účte, že mi z účtu vždy, keď máš rovnakú sumu. Podnikateľ neviem, podnikateľ zase ináč dáva, podnikateľ dáva zo zisku. Podnikateľ to ináč robia. Ale keď mám klasickú výplatu, nastavím sa, dám každú mesiačku listu a na účet zborový ide vyplata. Teda nevyplata, desiatok. Niekedy sa ľudia pýtajú, či slúbe mzdy, či čisté mzdy dávam. Ja vždy som dával slúbe mzdy, lebo predtým, než si zoberie, štát si zoberie a ty potom z toho dáš desiatok. Nie, desiatok je prvotina. Čiže prvý, než si zoberie štát. A samozrejme, štát si zoberie prvý dane, inakšie. Bohu nechceme dať desiatok, a štátu dávame, neviem, koľko percent dávate tu. V Amerike dávajú 30%, na Slovensku dávame 50% štát. Z našej výplaty si koľko štát zoberie, neviem, či to viete. Neviem, koľko sa dáva. A Bohu musí dať štát zrazí. Lebo štát to musí. Jasne. Štát miluješ viac. Nie, ale štát to musí. To je pravda. Bohu nemusíš, Boh chce vidieť slobodné srdce. Pochodné srdce. Takže desiatok dám a okrem desiatku, ktorý pošlem, každú nedeľu dám hojne do zbierky. To je moje semeno. Čiže ja dávam desiatok. Nerozdelím si to špekulánsky, že každý nedeľu dá čo hodím. Ale môžeš aj tak, vždy je to lepšie, ako nemám desiatok. Ale rozumieš, treba dať aj desiatok, aj každú nedeľu,
prinesieš a uctíš Boha. To je dar, to je rozdiel medzi desiatkom a darom. Ten dar, ktorý prinášaš Bohu, to uctievanie, to je finančné semeno. Desiatok otvára preduchy nebies, dar je finančné semeno a takisto aj almužny sú finančné semeno. A potom sú špeciálne zbierky ešte v zbore. Napríklad u nás v zbore dávajú ľudia desiatok, dávame, a ja dávam, dávajú desiatok, dávajú do zbierky každú nedeľu, uctievajú Boha, dávame almužny, chudobnejšie medzi nami, alebo aj keď budeme v meste niekoho, ale v prvom rade dáme domáci zbierky, ktoré sú medzi nami. A počúvaj. Potom, okrem toho, je mnoho projektov. Napríklad dávame na harvest, na evangelizáciu, dávame na rómsku misiu, na východe, dávame na budovu. A to dávajú ľudia. Čiže okrem, ja neviem, 300 eur, čo dá desiatok, možno 100 eur dá na zbierkach, alebo 150 eur mesačne. A ešte niektorí sa zaviazali, že dávajú 100, niektorí 50, niektorí 200, sú aj takí, čo dávali 300 mesačne na budovu slúb viery. A tak sme sa zbierali na budovu 10 rokov. A vždy, každý rok sme robili slúb viery, že každý mesiac to koľko dá. No, tak ale, vieš, to vy gadžovia máte. A teraz dobre, ja chápem, že napríklad na východnom Slovensku sú Rómovia, ktorí naozaj trpia, je tam rasizmus, ťažko si zoženú prácu, rozumiem, že tak povedia, rozumiem, že majú nízke zbierky. Ale ja vám poviem, medzi nimi vidím, ktorí ochotne dávajú z toho mála, čo majú, keď dávajú, Boh ich začína dvíhať, Boh ich začína žehnať, aj na východe Rómov, ktorých máme, si začínajú stavať domy, kupujú si auta, tí, čo začali dávať desiatky. Ja to vidím a svedčím o Božej milosti. A Boh požehná dobrú prácu, lebo veria Bohu. Ale počúvaj, o čo skôr, hej, oni môžu povedať, dobre, gáčovia, je tu rasizmus, ale ty, sme povedali, že si prišiel do zaslobodenej krajiny, do Belgicka, do Iriska, proste máš inú výplatu. A ja osobne si myslím, že napríklad mám fond napríklad na rómskú misiu, a vieš, ľudia dávajú desiatok, ale napríklad mohli by ste, neviem, čo to máte urobiť, ale teraz vás napadlo. Keby ste boli takí, že by ste almužnu posielali svojim chudobnejším bratom, Romákom na východe. A to je srdce, lebo keď dáte tú do zboru, aby Boh požehnal vás, aj dávate Bohu, aj dávate sami sebe, do svojho zboru. A to je milé pred Bohom, že keby ako jednotlivec dáva zbor, že zbor sa rozhodá, že do všetkých peňazí, ktoré ako zbor príjmeme, dáme desiatok na rómskú misiu na východnom Slovensku. Lebo tí bratia sú chudobní, nás Boh požehnal v tejto krajine a dáme našim bratom. Nebolo by to pekné? Ale ja to nepýtam od vás. Proste to len hovorím, že aké je Božie srdce. Aké je Božie srdce. Ja nehovorím, mali by ste zobrať desiatok, to, čo sa v zbore vyzbierate, a poslať ceny od pastorovi. Som vám nepovedal. Povedal som vám, zoberte desiatok a požehnajte svojich vlastných bratov. A keby ste mne poslali, tiež zlo neurobíte. Vieš prečo? Čo myslíš? Ja si z toho budem bazén staviať? Na čo mne bazén? Aj tak nemám čas v ňom plávať. Chodím kázať evangelium. Čo by som robil? A ja by som dal na misiu. Niektorí povedia, a kresťania majú byť bohatí. A kto? Mafiáni majú byť bohatí. Ja keď mám peniaze, použijem na dobré veci, na kázanie evanjelia. A mafia na čo použije veci? My nechceme, aby pastori boli bohatí. A Boh chce, aby boli bohatí. Bo keď je pastor bohatý, dám peniaze na Božie dielo. Amen. Ale aj napriek tomu ti hovorím, nedávaj mne. Pošli chudobnejšie. Nie? Ale nemusíš, to len hovorím, že almužna. Čiže dávame desiatky, dávame dary každú nedeľu, tak ako nás Boh vedie, Duch Svätý dávame almužny, ako nás Duch Svätý vedie, žehnáme ľudí, lebo okrem toho, že dávame almužny, ešte nás Boh môže viesť, požehnaj pastora, požehnaj toho brata. Prečo by som toho požehnal? Veď on má viac peniazy ako ja. Chudobný treba dať nie. Požehnaj požehnaného a budeš aj ty požehnaný. Aha. Kto dáva pri požehnaní, bude požehnaný. Čiže aj toho, kto má, môžeš požehnať. Lebo on možno dáva tiež a Boh chce ho požehnať.
Niekedy Duch Svätý môže povedať aj bohatému, aby si dal. Pastor, je to toľko, už na toľké miesta mám dávať. Kde mám začať? Začni 10. Lebo najhoršie je ukradať Bohu. Amen. Začni 10. A potom dávaj v nedeľu a teraz počúvaj. Ale pochop to srdce, aké je v tom. To je to Božie srdce, že nám ide o to zachrániť duše. Keď dávaš do cirkvi peniaze, dávaš do Božieho kráľovstva, to je Boží ekonomický systém, aby duše boli zachránené, chorí, aby boli uzdravení. Amen. A aby ľudia boli spasení, zachránení, aby prebudenie bolo. Aby bol dostatok na Božie dielo. Amen. A bude to krásne. Boh vám dá budovu. Je to pomazanie na našej cirkvi. V našich cirkvách stavíme budovy. A či bieli, či romáci, či taký, hen taký, každý bude mať budovu. Lebo je to abrahamovské požehnanie. Amen. Ale nebude budova, keď nebudú dávači. Ale medzi vami budú dávači. Lebo ja vidím na vás, že nebudete máli. Ja vidím na vás, že nie ste ľahko ľudia. Amen. Takže dáme si prestávku. Dokedy môžeme byť? Do 8. Do 8. Čiže 5 minút prestávka, aby sme si odskočili na vec, viac nie. Naozaj 5 minút prestávka, aby sme za 5-8 mohli končiť, lebo chcem to, čo som hovoril, vám ukázať z písma. Hlavne o 10 vecí. Ste z toho požehnaní? Amen. Halelúja. Tešíte sa na zbierku? Halelúja. Tak neuvidíte, robíme zbierku. Potom.